Takže ahojte priatelia, opäť mám tu pre vás taký rýchly predaj. Tentokrát sa jedná o mobilný telefón Samsung Galaxy Z Flip 5 o veľkosti 512 GB pamäť, 8 GB RAM. Telefón je vo veľmi dobrom stave, ako vidíte je v ružovej farbe, je dual SIM, nemá nejaké vážnejšie poškodenia. Telefón je neblokovaný, je v dobrom stave, ako vidíte, predný, zadný displej, foťák, všetko funguje, baterka drží, tuto v podstate telefón je vhodný skôr pre ženy, nakoľko telefón sa dá sklopiť a v podstate vznikne takáto malá srandička. Hej. Vidíte, že aj tento displej, toto rám telefónu, rámy, všetko. Je to dual SIM telefón, ako som spomínal, tento telefón je vhodný skôr pre ženu ako pre chlapa, vzhľadom na to, že je v ružovej farbe. A cena tohto telefónu je 350 €. Telefón má nainštalovaný Android 16, funguje veľmi dobre, plynulo, neseká sa, nemrzne, baterka vydrží, takže asi toľko. Prajem vám pekný deň. Ak máte záujem, neváhajte ma kontaktovať na telefónnom čísle 0917 629 874. Ako som spomínal, cena je 350 €. K telefónu je krabica, USB kábel, ihla na vyberanie SIM karty. Ďakujem vám za pozornosť. Majte pekný deň.